Ľudovít Štúr bol človek, ktorý miloval život. Bol to mladý génius. Ako 21-ročný sa rozhodol pre politiku, 28-ročný kodifikoval spisovnú slovenčinu, 30-ročný založil noviny, ako 32-ročný sa stal poslancom Uhorského snemu a v 33 rokoch stál na čele Slovenského povstania. Vedeli ste, že Ľudovít Štúr bol veľmi charizmatický mladý muž, ktorý miloval ženy, čiernu kávu, dobrý tabak a napriek tomu sa však neoženil. Jediný dôvod, prečo sa Štúr nikdy neoženil, bol naozaj ten, že sa nechcel viazať. Štúr sa práci venoval naplno. Je až neuveriteľné, že odkaz Ľudovíta Štúra, kým duch v národe, národ žije, je aj po toľkých rokoch stále aktuálny.